Progres je cvičenie na zvládnutie drepu na jednej nohe, #10, prvý drep na jednej nohe. Podlož si petu. Stoj znožný. Jednou nohou pokrč pred nožmo, začni pomaly klesať nadol, klesni do hlbokého drepu a bez pauzy sa odraz nahor. Ak sa ti to podarilo, práve si urobil prvý drep na jednej nohe. Skús ešte 1-2 opakovania a dokonči sériu len s excentriami do 6 opakovaní. A ak sa ti to nepodarilo, nevadí, skúšaš ďalej. Pre niekoho bude príjemnejšie mať pauzu v spodnej pozícii a potom sa odraziť, toto nechávam úplne na teba. V oboch prípadoch budeš aj tak využívať tzv. Cyklus natiahnutia a skrátenia alebo SSC, Stretch Shortening Cycle. Čo znamená, že chceš využiť momentum a dostať sa nahor. Je to z dôvodu, že momentálne našim cieľom je kvantita a nie kvalita. Ako náhle vieš urobiť 3 série po 6 opakovaní na každú stranu a vtedy začneme riešiť kvalitu prevedenia. Preto si zapamätaj, heslo tohto videa je kvantita a nie kvalita.